S príchodom záveru roka zvykneme rekapitulovať. Preto sme sa spoločne s Dominikom rozhodli obzrieť za uplynulými mesiacmi. Vybrali sme pre vás najlepšie módne prehliadky, na ktorých sme s reláciou Móda podľa Lapkin boli. Poďte sa spoločne s nami pozrieť, ako to vyzeralo na štyroch top módnych eventoch tohto roka. V septembri sme spoločne s Dominikom dostali pozvanie na Viedenský Fashion Week. Rovnako ako počas minulého roka, aj tento ročník sme si poriadne užili. Na Fashion Weeku vo Viedni predstavila svoje modely Košičanka Zuzana Haková. Do top 4 sme túto módnu prehliadku zaradili z toho dôvodu, že jednotlivé kúsky z návrhárkyných kolekcií boli príjemným a originálnym oživením celého dňa na Vienna Fashion Week. Zaujali nás aj strihy či materiály ako brokát, čipka a úplet. U Zuzany Hakovej tiež oceňujeme veľmi peknú geometriu a modely z kolekcie Futurmetria. Do štvorice najlepších módnych prehliadok za rok 2016 rozhodne patrí aj Jitka Klet. Hoci tá zaujala už so svojím kvetinovým predstavením jarnej a letnej kolekcie Brela v Kultúrparku, jesennou prehliadkou mnohým vyrazila dých. Mohli za to nielen výrazné potlače, autorská kolekcia džínsov, ale i prevedenie celej módnej show, ktorá sa odohrala vo vode a na vznášajúcom sa mole. Kunsthale sa odohrala aj ďalšia prehliadka, ktorá je súčasťou našej top 4 najlepších módnych prehliadok. Spoločne s Idou Šándor sme na tomto mieste v novembri oslavili 10 rokov minimalizmu. Umiestnenie medzi najlepšími fashion eventami si táto košická módna návrhárka zaslúži pre kreatívne umiestnenie móla, prepojenie s detskou prehliadkou, charitatívny rozmer, ako aj jednoduché a minimalistické línie skombinované s výraznými doplnkami v podobe kabeliek alebo topánok. Zatiaľ sme medzi štyrmi najlepšími módnymi prehliadkami tohto roka mali najmä návrhárky. A práve k ním pridáme tentoraz pána, návrhára Fera Mikloška. Ten potešil nejedného nadšenca módy svojou prehliadkou v metropole východného Slovenska. Do top 4 sme jeho módnu show zaradili hneď z viacerých dôvodov. Prvým sú rozhodne modely, charakteristické vysokou eleganciou, efektnými prvkami a okázalým štýlom. Nesmieme zabudnúť ani na dokonalý výber materiálovej skladby, od flitrovaného hodvábu cez strečový zamat, lurexový šifón až po vlnu či krešovaný zamat. Veľké plus dávame tejto prehliadke aj za originálny výber miesta vo východoslovenskej galérii v Košiciach. Módne prehliadky Fera Mikloška, Idy Šándor, Jitky Klet a Zuzany Hakovej sa dostali medzi naše 4 najlepšie fashion show roka 2016. Modely z nich sú rozhodne inšpiráciou aj do nasledujúcich 365 dní budúceho roka. S reláciou Móda podľa Lapkin sa už teraz tešíme na to, čo v móde a na módnych udalostiach prinesie rok 2017.